Kamoši, neuveríte, čaute. Dnes som tu ja, nie Šana Lenner. Tá tu bola včera, to je tá modelka a herečka. A dneska by som vám chcela niečo povedať o tomto. Ak by ste chceli, tak poďme na to. Dneska tu je namiesto Mira aj Maťa. Mira tu dneska netreba, nebojte sa. Dneska vám spravíme zábavu iba my dve. Maťka, vítam ťa u nás v našom štúdiu. Ďakujem za privítanie, Sonička. A teda ja by som sa vás rada opýtala, že či sa radi hráte, pretože ja áno, hej, ja sa rada hrám a dnes by som vám chcela ukázať jednu takú vec, s ktorou viete zmysluplne tráviť svoj čas so svojimi rodinnými príslušníkmi, priateľmi, starými rodičmi, hej. A sú to vlastne takéto drevené puzzle, hej, ktoré si viete potom pekne takto povyberať, zoskladať do takejto úžasnej mapy Slovenska, pretože sa všetky tieto naše puzzle skladačky týkajú výlučne Slovenskej republiky, hej. A sú vyrobené z dreva. Ja keď som ich prvýkrát videla, tak som povedala, že wow, pretože na dotyk sú úplne úžasné, hej, že toto drevo má proste taký príjemný povrch, hej, a som si k nemu aj privoňala, pretože drevo voní, hej, takže vlastne všetko to, čo budete skladať, vlastne vám bude pripomínať, ako keby aj by ste boli možno niekde v prírode, hej, máme rôzne iné motívy, aj prírody, aj zvierat na Slovensku, známych miest, najkrajších miest na Slovensku. A neviem ešte. Hrady a zámky. Zvieratka. Sonička doplní. No, potom tu máme také, že Pexeso. To je úplná novinka. Vyzerá teda takto krabička. Máme 6 druhov. Ostatné je vo výrobe. Keď otvoríte krabičku, ja mám teraz pri sebe Hrady zámky, tu nájdete samotné Pexeso. Pexeso zozadu vyzerá ako náš slovenský znak. Takto. Dúfam, že si to viete predstaviť aj naživo. A keď otočíte Pexeso, tam máte buď hrad alebo zámok. Takže napríklad tu mám Budatinský hrad. Ak by ste mali záujem, tak keď otvoríte krabičku, tam máte aj takýto letáčik. Z jednej strany máte našu firmu a náš názov našej stránky. A keď otočíte, tak tu máte základné informácie o výrobku. Tiež máme hrady, zámky, zvieratka, najkrajšie miesta a ostatné sa teda vyrábajú. Toto je jediné, čo viem. Ja by som vám rada ukázala ešte aj tieto nástenné hodiny drevené. Troška sa mi to, áno, takto. Tiež s motívom hradov a zámkov, pretože je to moja srdcová záležitosť. Rada navštevujem teda hrady a zámky a vlastne som pri tom, ako som sa dostala k týmto výrobkom, keď som ich prvýkrát videla, tak som zistila, že síce som pochodila Slovensko krížom, krážom, ale na všetkých miestach som ešte nebola. Takže mám tu ďalšiu inšpiráciu na ďalšie výlety a ďalšie poznávacie poznávačky, aby som teda navštívila vlastne všetko, čo sa na našom Slovensku nachádza. Hodiny majú dekoratívny charakter, môžete si ich zavesiť kdekoľvek, doma, v kuchyni, v obývačke, v spálni, hej, máme nejaké motívy aj pre deti so zvieratkami, takže aj do detskej izby. Ja tu mám kostolínak. Takto vyzerajú kostoly a na každých hodinách sú iné ručičky, takže na kostoloch je takáto, na hradoch a zámkoch je takáto. Áno, vyzerá ako keby kľúč od hradu alebo zámku. A potom sú ešte takéto tvary hodín a tam je zasa klasická taká istá ručička, ako sú na týchto kostoloch. Takže ak máte záujem, tak naša stránka radosdreva.sk. Ešte máme aj Facebook, máme aj Instagram, všetko bude, nebojte sa. Takže ak chcete vidieť aktuality a novinky, Radosť dreva. Sledujte webové stránky, webovú stránku, Facebook, Instagram. Máme tam všetko. No a ja by som ešte teraz vlastne, toto odložíme. Takto. Pozor, nespadni. Dobre, ja by som ešte teraz povedala niečo trošku k tomu, prečo by sme sa mali hrať. A hra je najprirodzenejšia súčasť ľudského života vlastne od nášho narodenia. Hej? Ľudia sa hrali už od nepamäti, vlastne od praveku cez stredovek,
a hrajú sa vlastne aj dodnes. Ibaže dnes dospelí považujú hru len za také vyplnenie si voľného času, ale napríklad pri deťoch je hra veľmi dôležitá pre ich zdravý vývin, pretože deti sa pri hre učia, spoznávajú svet, spoznávajú ľudí okolo seba, zisťujú, čo je dobré a čo je zlé. A je to jedna z najdôležitejších potrieb dieťaťa, okrem potreby lásky, bezpečia a istoty. V hre ako spontánnej činnosti si môžeme vyskúšať riešenie úloh skutočného života a tým hra plní svoju aj psychologickú funkciu. Vlastne spoznávame a učíme sa zvládať svoje emócie a pocity, rozvíjame si ich fantáziu, predstavivosť a tvorivosť, rozvíjame svoju vôľu, odvahu a vytrvalosť, rozvíjame si schopnosť cítiť a pracovať s ostatnými ľuďmi. A ďalej má hra aj takú spoločenskú funkciu a vlastne preto vznikla táto myšlienka. Vytvára sociálne vzťahy medzi ľuďmi, dáva možnosť prejaviť sa a sebarealizovať a pomáha kultivovať a pestovať medziľudské vzťahy. Pretože dnes sme zahltení vlastne mobilmi a vlastne stráca sa nám toto všetko z toho našeho života. No a hlavne preto bol toto nápad môjho tatina, ktorého to ešte dneska uvidíte, nebojte sa. On sa trošku hanbil, ale to všetko napravíme. Všetko bude, uvidíte ho a zistíte, že kto vymyslel vlastne tento skvost, okrem mňa teda. Lebo je to vo výrobe už akože plány boli dlhšie. Dneska to je rok, dneska je to rok, čo vyšiel prvý prototyp na naše puzzle, ktoré teraz vyzerajú takto. Predtým to bolo oveľa menšie, predtým to bolo asi takú štvrťku menšie. A skladali sme to aj s mojou kamoškou, keď bola u mňa na prespávačke. A bolo to náhodou krásne. Prvý prototyp bol okresné mestá, ktoré máme aj tu medzi sebou, pri mne. Medzi sebou, počkajte. Ja ich nájdem. Sekundu mi dajte, dobre? Toto není ono. To je ono? Dobre. Vidíte? Vlastne pucle, nevyznám sa do toho. No, máme to takto. Takto to vyzerá. Toto je zložené. Toto nepredávame, hej. Aby ste si nemysleli. Takto to vyzerá, keď sú zložené tie pucle. Máme tu všetky okresné mestá a všetko. Prešov, Košice, Banská Bystrica, Bratislava, hlavné mesto Trnava, Nitra a všetko ostatné. Takže ak máte záujem, tiež naša stránka. A potom napríklad, ak chcete ešte vedieť, kde sa to dá využiť, alebo ak je vaša babka, detko na dôchodku a nudíte sa, choďte za nimi, kúpte im takéto pexeso alebo pucle a choďte si s nimi zahrať. Po nedeľnom alebo prednedeľným obedom sa to vždycky zíde. No, ale ešte k tomu, kedy sa to dá najlepšie využiť, najlepšie pre školákov, ako napríklad pre mňa. Napríklad Včera predčerom som potrebovala jaskyne na geografiu, tak som rýchlo volala tatinovi a on že, pozri si moju stránku. Tak je, že dobre, pozrela som si. Veľmi mi to pomohlo, lebo to bola slepá mapa, takže som našla rýchlo, ako som potrebovala, ja vám poviem, ktorú, počkajte, Stanišovskú jaskyňu. Nevedela som, čo to je zač, takže teraz už viem a môžem poznať každú jaskyňu sveta. Slovenska. Áno. Naše vlastne tieto výrobky majú aj ten edukačný charakter, hej, že vlastne ja z vlastnej skúsenosti teda môžem povedať, že ma prekvapilo to, čo všetko ešte vlastne na tom Slovensku máme a je nepoznané. Takže vlastne nie je to edukácia len pre deti, ale aj pre dospelých, hej, ktorí takisto pochodili Slovensko krížom krážom, ale takisto zistia, že nevideli ešte všetko. Nájdete to vlastne v našich puzzle skladačkách. Aha, takto, hej. Alebo v Pexese. Idem ja? Dobre. No, máme tu potom ešte jeden skvost, ktorý je u mňa najobľúbenejší, pretože síce to nie je také, že vám pomôže vašim mozgom, lebo to je len taká výstavná vec, ale sú to naše servítky, teda krabičky na servítky. Máme tiež strašne veľa druhov, ja už ani neviem, koľko ich je.
A ja som teraz zobrala do ruky túto Slovenská republika z vrchu. Tuto je magnetka, potom tuto z jednej strany je kúpeľný ostrov z takéto, neviem, či to je niečo s čičmanami. Hej? Čičmanský No, vzor. niečo čičmanský vzor. Potom tuto máme Piešťany, takže ak si z Piešťan, tak na čo čakáš? No, tu je magnetka, kde sú tiež Piešťany, potom máme ďaleko veľa. Všetko je to inak ručná práca a vyrábané laserom. Drevo. Mati? Áno, drevo je veľmi príjemný materiál, už som to spomínala. Má teda tú špecifickú vôňu, je ekologické, ľahko spracovateľné. Konkrétne teda tieto naše výrobky sa vyrábajú z topolového dreva, ktoré je veľmi mäkké drevo a veľmi príjemné drevo a dobre sa s ním pracuje. A vlastne zase to prepojím na také to vyvíjanie sa toho dieťaťa, že vlastne hmatom sa dieťa učí najviac, lebo vlastne hmat je jedným z najdôležitejších zmyslových vnímaní človeka. Čiže všetko si treba pekne pochytať a treba to vidieť na vlastné oči, pretože je to fakt úžasné. Potom vlastne tá vôňa, ja som spomínala, že som to ovoniavala, pretože ono tam nebolo cítiť len to drevo, ale aj vlastne to vypaľovanie, že cítiť tam, že teda sa s tým drevom pracovalo aj tým laserom a to vypaľovanie tam normálne cítiť, čiže teda tá vôňa je veľmi dôležitá aj pre takéto iné zmyslové vnímanie, ktoré vlastne navodzuje človeku takú pohodu, relax. Vlastne keď zatvorí oči, tak ho to môže preniesť do nejakej tej prírody, a vlastne možno ho to aj nakopne k tomu, aby aj išiel von do tej prírody a privoňal si v lese k tomu stromu, a aby cítil tú trávu a to všetko ostatné. Tieto naše výrobky vlastne neobsahujú žiadne iné druhy materiálov, ktoré by to mohli nejakým spôsobom narušiť. Ozaj je to ručná práca, je to vyrezávané laserom, vypaľované, gravírované laserom a vlastne tá krabička, alebo teda škatulka, aby sme sa vyjadrili správne spisovne, je zložená z niekoľkých dielov, vrch, spodok, bok. A potom vlastne do tej finálnej podoby sa to len lepí lepidlom, takže nie sú tam žiadne skrutky, kovy ani nič podobné, čo by mohlo narušiť ten výrobok vlastne tým, že je to drevené, Všetko je len z dreva, preto sa tá naša stránka volá Radosť dreva. Pretože máte z toho radosť a je to z dreva. Tak. Ešte tu máme aj k tomu pexesu, prepáč, že som ťa prerušila, ten herbár, podáš mi ho prosím? Máme tu ešte takéto liečivé rastliny. K tomu to máme aj toto puzzle. Máme aj pexiso, máme všetko možné zasa takisto. A tuto, ale pre zmenu, keď otvoríte túto našu kúzelnú krabičku pexisa, nájdete stále ten letáčik. Odporúčam vám si ho prečítať, keď sa budete nudiť. A tu máte samotné pexiso. To pexiso je v tvare listov. Aký to je listov? Lipa. Lipových listov, takže takýchto listov. A máte tu ostrožina malinová napríklad. A ďalšia je kôpor voňavý. Neviem, či kôpor voní, ale však to voní. Pre mňa nie. Potom to je vždyhlava, dvojdomá. Asi sa ťažko stiahuje, ja neviem. A potom je tu nejaká materiálna duška, to milujem. Rajec má strašne dobrú vodu, materiálnu dušku, to keď mám, tak si ju dám. A potom tu je, že meta, plepoma, to si napríklad môžete dať do vody, neviem, či to nie je jedovaté, to je tu Maťka. A ona vie, čo je jedovaté a čo nie. A potom tu máme ešte, počkajte, teraz to nebudem vedieť zavrieť, boli vám. Pozrite sa, čo si spôsobili. No a potom tu máme ešte jeden skvostík, okrem zvieratok. Zvieratka sú moje najobľúbenejšie, tie by som hľadala dvojitu každý deň, celý deň. Wow! Pozor. No. Najkrajšie miesta, to už máme zase iný tvar, to sú obdĺžničky. Takto to teda vyzerá. Takto. A to sa ja vyberiem ja pre Boha Mária živého. Tu máme napríklad hrad Beckov, čo je aj medzi hradmi, ale toto je také všetko dokopy. Takže ak si nechcete kúpovať zvlášť každé, tak môžete kúpiť toto. Aj keď budeme radi, ak si kúpite všetko. Ďalej tu máme Staré mesto Trnava. To napríklad nemáme nikde, tuším, na týchto pomimo najkrajších miest. Potom tu je Bystrianská jaskyňa, to nájdete medzi jaskyňami inak, ak ste si neuvedomili. Potom je tu nejaký
Dražovský kostolík. No proste, môžete si s tým zahrať aj takú hru, že si rozložíte Pexeso, je tu 60 kusov, takže 30, v podstate je dvojíc, áno. Môžete si zahrať takú hru, že ak sa niekedy cez víkend nudíte, alebo cez týždeň, že kam pôjdete cez víkend, tak si môžete rozložiť Pexeso na stôl a ktorú kartu ktoré Pexeso vyberete, tak tam pôjdete. Podľa mňa je to dosť dobrá forma hry, ja by som to aj rada vyskúšala, ale nemám s kým. Ja by som ešte na to, prepáč Soni, ja by som ešte na to nadviazala, lebo my sme vlastne, keď sme boli pre prvé výrobky tohto Pexesa, my sme sa po ceste domov vlastne zastavili v reštaurácii. Hej? Bol krásny slnečný deň, takže reštaurácia praskala vo švíkoch. A horko ťažko sme si našli nejaký stolík a potom nám pani čašnička povedala, že na jedlo budeme čakať asi hodinu. Hej? Takže prvé, čo nás napadlo, poďme vyskúšať a poďme si pozrieť to Pexeso. Takže sme sa v tej reštaurácii s tým pekne rozložili. Boli to zvieratka? Áno, zvieratka. Zahrali sme si Pexeso, urobili sme si nejaké fotografie umelecké vlastne na našu webovú stránku, aj na náš Facebook. A vlastne ani sme nevedeli, ako tá hodina nám prešla a vlastne sme ani mobily nepotrebovali, aby sme si skrátili ten čas. Proste zahrali sme Pexeso, urobili sme fotografie a jedlo bolo na stole. Ja som vyhrala, hej. Ja vždycky vyhrávam s Pexesom, takže ja najprv som si myslela, že ma nechali vyhrať, ale nenechali. Nebojte sa, zasa až taká na tom nie som. Trénuje to pozornosť? Asi tak. K čomu by som ešte vedela tak povedať? Ale, Trénuje to pozornosť, priestorovú orientáciu a vlastne... Áno. No. Ja som povedať, lebo sme povedali najviac, ako sme vedeli a najviac, ako sme mohli, takže... Ak máte záujem, naša stránka. A môžete ma sledovať na Instagrame. sonina.aaa. Áno, takže ešte raz www.radosdreva.sk. To je asi od nás všetko. Teraz tu môžem privítať môjho tatina a Maťku. Takže ja sa s vami zatiaľ lúčim, nebojte sa vrátim, ja sa im tu obchám. A keď budete mať záujem si zahrať znova Pexeso, tak mi napíšte na môj Instagram a všetko dohodneme. Ajte!